Predstavte si, že sa veľmi túžite dostať na vysnívanú školu. Podarí sa vám to, ale keďže ide o štátne konzervatórium v Bratislave, už rok ste odkázaní na online výučbu. Dá sa vôbec umenie a herectvo učiť online bez prítomnosti ďalších hereckých kolegov a pedagógov? Ako to vyzerá v praxi a či to doteraz neolutoval? nám prezradí študent prvého ročníka Matúš Hudec. Matúš, vítaj v televízii Bratislava v našom štúdiu. Ďakujem, dobrý deň. A začníme možno tým, skús našim divákom prezradiť, aký je to pocit nastúpiť na umeleckú školu, na ktorú sa tešíš. Chceš byť asi hercom a rok nemáš pravidelný kontakt, či už so spolužiakmi, ani s pedagogmi. Tak keď ma prijali na konzervatórium, tak som bol nesmierne rád, lebo som sa pripravoval na primačky veľmi veľa a venoval som tomu čas a energiu. A potom vlastne keď sme prišli na konzervatórium, som bol v strese najprv, že čo ma čaká, ale potom všetko opadlo. Sme sa skamarátili, spoznávali sme nové priestory školy, samú Bratislavu mm -hmm. a potom po mesiaci, mesiaci a pol nám povedali, že ideme dištančne. Čo to znamenalo u vás v praxi? Že ideme točiť videá doma. A uh, skúsme ešte prezradiť našim divákom. Možno nie každý ovláda všetky predmety alebo odbory. Ty konkrétne na konzervatóriu študuješ, aký odbor? Môj študijný odbor je hudobno-dramatické umenie. Mám tri hlavné predmety: herectvo, tanec, spev. Uh -huh. Dá sa to vôbec uh, nejakým spôsobom robiť dištančne alebo ce cez online výučbu? Dá aj nedá. Uh, poviem vám tak, že už sme pol roka, mm -hmm. takto dištančne. A je, cítim na sebe, že som sa posunul, ale chýba nám ten osobný kontakt, ktorý pre nás budúcich hercov mm -hmm. si myslím, že je veľmi dôležitý. Taká tá makačka v rámci toho spotenia sa asi nie doma medzi štyrmi stenami, ale niekde v, v telocvični alebo niekde v priestore, kde máte skúšať nové hry, nové etudy a prípadne to, čo vás čaká v rámci tej výučby. Skúsme možno ukázať aj tú druhú stranu. Ak teda poznáš svojich pedagógov, či sa vôbec aj tebe alebo vám spolužiekom zverili, ako to zvládajú oni. Ako sa vôbec dokážete stretávať na predmetoch, ktoré sa doteraz vôbec nemohli, alebo ani, ani to nebolo vôbec v pláne, aby sa učili na diálku. Tak tiež sú nešťastní z tejto situácie, ako sme aj my. Mm -hmm. A radi by sme sa vrátili do školy. Ale naši pedagógovia robia všetko preto, aby sme sa 100% učili, aby sme sa pripravovali a sú veľmi na nás dobrí. A až príliš dobrí. Sa, až príliš dobrí a snažia sa nám, snažia aby sme boli... Motivovaní? Dá sa to tak povedať? Možno áno, Motivovaní áno, k tomu, áno, áno. aby ste nesedeli doma, ale jednoducho cítili sa takisto ako v škole, na umeleckej škole, pretože je to úplne iný druh učenia. A sú vôbec predmety, ktoré ti vyslovene robia problém cez online? Lebo matematika, slovenčina, nejaký cudzí jazyk, áno. Ale väčšina vašich predmetov sú naozaj uh, umeleckého charakteru, áno. s ktorými uh, si mal ty, tvoj spolužiaci, alebo naopak aj škola v rámci pedagogov problém. Ako to učiť online? Konkrétne nemám so žiadnym predmetom problém, mm -hmm. ale žiaden predmet sa nedá študovať na 100% ktoré máme, ale ako som hovoril, všetko ideme cez videá a ťažko sa to robí. Skús nám možno približiť, ako sa vôbec učíš cez tie videá. Máš hodiny spevu alebo herectva. Čo je vôbec tvojou úlohou? Niečo Môj... si naštudovať? Uh, áno. Vlastne máme hodinu, na ktorej prebereme danú látku, dané učivo, a ktoré, ktoré si mám doma pripraviť uh -huh. a nahrať a potom na kontrolu to mám poslať pedagogom. ktoré nám na, na následnej hodine nám to zhodnotia. Zohodnotia. A už sa, už sa, ti aj stalo, že si niečo takýmto spôsobom poslal a vrátili ti to, musíš to prerobiť, že to bolo naozaj zle? Určite áno, stalo. <laughs> Nie jedenkrát. Ak by si vôbec tušil, Pretým uh, predtým ako si si podal prihlášku na štátne konzervatórium, uh, že sa blíži vôbec nejaká pandémia, o ktorej sme pred rokom ešte netušili a že postihne aj celé Slovensko, nielen Bratislavu, aj napriek tomu by si si dal tú prihlášku na konzervatórium alebo by si možno zvážil a počkal? Určite áno, bez váhania, pretože je to môj sen a chcem ho dosiahnuť. Jasné. A ako celú túto situáciu vnímajú tvoji spolužiaci, s ktorými si predpokladám, alebo s ktorými si predpokladám a takisto v kontakte? Uh, áno, sme v kontakte a Vnímajú to tak isto ako aj ja a chceme sa vrátiť do školy, ale sú aj niektorí, ktorým to takto vyhovuje. A zostali by vlastne v, počas všetkých ročníkov v online výučbe? Áno, výzbo. áno, áno. A nechýba vám napríklad osobný kontakt alebo stretávate sa aspoň pokiaľ to, je to samozrejme dovolené vo dvojiciach v rámci Bratislavy? Nie. Vôbec, pretože každý bývame v inej oblasti Slovenska uh -huh. a kontaktujeme sa iba prosredníctvom Instagramu, Facebooku. Jasné. A myslíš si, že vôbec by sa dalo zvládnuť celý tento systém výučby až do... Vy máte 5 ro uh, 6, ročník. 6, 6 ročníkov? Že by sa to dalo zvládnuť až do 6. ročníka cez online, aby si bol plnohodnotný herec, ktorý by sa potom mal niekam posunúť ďalej, či už do divadla alebo na vysokú školu? Myslím, že nie. Kde vidíš tie najväčšie problémy, alebo ktoré predmety uh, ti robia najväčší problém? Určite herectvo a spev, lebo sú veci, ktoré sa nedajú vysvetliť online. Mm -hmm. Hlavne tie praktické veci. A ako zla zvládajú túto situáciu samotní pedagógovia? Pretože vieme, že niektorí už majú čo to za sebou a svoje skúsenosti odozdávajú vám, mladším. To znamená, nemusia byť vždy technicky zdatní. A nebol problém, že váš pedagóg vám nevedel niečo poslať, rozkliknúť, uložiť a vy ste ešte museli jeho nejakým spôsobom navigovať? Vy... Ako na to? Uh, nie, toto sa nestáva. Mm -hmm keď potrebujú niečo pomôcť, pomôžeme, ale naša škola je veľmi dobre zabezpečená a aj to čakali, boli pripravení, keby náhodou sa nastala takáto situácia. A máš už informáciu, koľko tvojich spolužiakov prekonalo koronu? Viete čo? Prekonalo to viem, ale neviem presne koľky, pretože sme rozdelení na dve skupiny a s tou druhou sa Menej kontaktujeme, máme menej predmetov spolu. Máme iba napríklad, ako je Slovenčina a občianská náuka. A v tvojom okolí alebo v blízkej rodine už bol niekto, kto prekonal toto ochorenie? Áno. Aké boli tie príznaky? Viete, čo zvládali to našťastie? Dobre. Uh -huh. a... Dobre. Ty, ty sám sa neobávaš toho, že by si to náhodou chytil? Alebo ak by ste sa vrátili do školy? A celý tento systém by sa nejakým spôsobom začal vrácať do normálu. Nemáš obavy z toho, aby si sa nenakazil? Možno zase v tej prvej fáze? Viete čo, o mňa sa ani až tak nebojím, ale keby som bol v tej škole, aby som sa náhodou nakazil, aby som potom nenakazil mojich príbuzných, moju rodinu, kamarátov. Prezrať nám a našim divákom, aká je vôbec tvoja motivácia ráno vstať. Máš online vyučovanie. Ako to celé funguje? Skús nám to priblížiť. Tvoj uh, deň v škole. Tak učíme sa presne, ako keby sme boli v škole. Rozvrh máme od rána, od 8:00 do večera, do siedmej. Mm -hmm. A sem tam máme medzi tým pauzy. A motivujú nás aj dosť pedagógovia, ale motivujem, motivujem sa aj sám, pretože chcem dokázať, chcem, proste že chcem dokázať, že na to mám... A koľko hodín denne sa musíš venovať jednotlivým predmetom. Je to za 4 hodiny všetko zbúchané, pretože je známe, že umelecké školy niekedy netrvajú do druhej, do tretej alebo do jednej, ako sú niektorí stredoškoláci zvyknutí, ale častokrát váš rozvrh funguje do 18. 17. Ako je to teraz? Presne takisto. Čiže naozaj sa učíš, začína vám to od 8. Od 8. do večera do 7 sedíme za počítačom a učíme sa. A potom musíme mať ešte prípravu na ďalšie predmety, ktoré nás čakajú na sledujúci deň. Je to dosť časovo náročné. Ako napríklad ale funguje, keď sedíš celý deň za tým počítačom a máte predmet, kde máte napríklad tanec alebo nejakú pohybovú choreografiu. Ako to funguje? Musíte si dať ďalej kameru, aby vás pedagóg videl, naučiť sa tie kroky, ukázať mu to? No, fungujeme formou tých videí. Mm -hmm. ale... Čiže to video si môžeš natočiť dodatočne, nie je to live stream. Áno, dodatočne áno, ale na hodine fungujeme tak, že si dám kameru od seba a vlastne ukazujem im daný prvok, čo nám profesor dal. No tak to je naozaj celkom náročné. Tvoj odhad, kedy to celé skončí, alebo kedy by si sa chcel už vrátiť do tej školy? Chcel by som sa hneď vrátiť do školy. Čiže už zajtra? <laughs> už zajtra. <laughs> ale myslím si, že to tak ľahko nebude. A máš kamarátov, ktorí nie sú možno umelecky zameraní, ale takisto študujú strednú školu. E, majú to podľa teba, ak si sa pýtal teda na ich systém, ľahšie alebo ťažšie ako ty? Oveľa ľahšie. Oveľa ľahšie? Oveľa. Pretože oni majú týždenne jednu hodinu denne. Mhm. A niek niektorí majú len napríklad, že dve hodiny týždenne. Takže my máme oproti tomu strašne veľa toho. Tak aspoň je to dobrá príprava na to, aby ste nevypadli z toho rytmu, ako sa aj. hovorí. A ak by si chcel pokračovať v tom, čo ťa teda baví, a aby si bol pripravený aj na vysokú školu a tie divadla. A Matúš, ja ti chcem veľmi pekne poď poďakovať, že si prijal pozvanie. Držím ti palce, nielen tebe, ale celému ročníku aby ste to zvládli, aby ste uh, robili to, čo vás baví, aby ste nám uh, pripravili a urobili to umenie potom naživo, aby sme si ho vychutnali. Takže veľa zdaru v škole. Ďakujem. A milí diváci, veríme, že aj vám sme približili, ako to funguje v praxi na umeleckých školách. A ďakujeme za pozornosť a budeme sa tešiť opäť na budúce. Dovidenia.